Čo sa týka dnešného napríklad challenge dňu, tak je to jedna z hodnôt, aj kvôli tomu, že challenge bolo to, čo nás vždy ťahalo dobre. Sa dostávame k tomu, že ten passion tam vždy bol, ten teamwork podľa mňa tam vždy bol, ten challenge tam vždy bol a innovation. Ten rast pokračoval a pokračoval a ja som extrémne pyšný, že to, čo sme vytvorili, tak v tých hodnotách zostalo. Ja musím povedať, že keď som videl dneska Martina a Janka, ako čapujú pivo pre vás všetkých, tak si myslím, že to tam zostalo. Ďakujem pekne. Takže veľká vďaka. Na zdravie všetkým a len tak ďalej, nech sa nám všetkým darí. Na zdravie.